Blížia sa voľby do Európskeho parlamentu. Na Slovensku budú 25. mája. V aktualitách sme pre vás pripravili sériu diskusí a rozhovorov, ktoré nájdete na našom webe vo forme podcastov aj videí. Dnes do štúdia prijali pozvanie pán Peter Pčolinský, líder kandidátky Sme rodina, a pán Ivan Štefanec, ktorý bol pôvodne zvolený do Európarlamentu za SDKU, ale teraz je podpredsedom KDH. Vítajte. Dobrý deň, som síce členom predsedníctva KDH a lídrom kandidátky, ale je to takmer správne. Dobrý deň. Pán Štefanec, opýtam sa to, čo každého europoslanca. Je niečo, čo ste konkrétne vy v Európarlamente presadili, zmenili? Niečo, čo by bez vás nebolo tak, ako je? Najviac som hrdý na to, čo sa podarilo presadiť v mojom výbore pre vnútorný trh a ochranu spotrebiteľa. Boli to nové normy pre auta, najmä po afére Dieselgate. To bolo potrebné, aby spotrebitelia neboli klamaní. Podarilo sa mi presadiť finančné postihy pre firmy, ktoré nedodržiavajú rovnakú kvalitu výrobkov. Teda v boji proti dvojakej kvalite výrobkov sme pokročili výrazne. A v súčasnosti už firmy, ktoré tak konajú, môžu byť finančne postihované, môžu byť zaradené na čiernu listinu. Podarilo sa mi presadiť mnohé aktivity, najmä za posledný rok po tragických udalostiach vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Kedy... Zde tú komisiu, ktorá bola na Slovensku skúmať tie agrodotácie? Áno, aj to, ale nielen to. Je to aj medzinárodné vyšetrovanie, ktoré vieme, že bolo kľúčové pre odhalenie páchateľov a zadávateľov. Boli to podvody v daňovej oblasti. Riešili sme kauzy Bašterna, Kočner a boli to, ako ste spomínali, podvody v agrodotáciách, lebo Európsky parlament je priamo zodpovedný za kontrolu európskych peňazí, takže kontrolujeme agrodotácie a našli sme tam naozaj veľmi nepekné veci, ktoré v súčasnosti už rieši Európsky úrad boja proti podvodom a bude riešiť aj Európsky prokurátor. No a v neposlednom rade osobne som rád, že sa mi podarilo presadiť návrh, aby novinárska stáž v Európarlamente niesla meno Jana Kuciaka. Pán Pčolinský, ak sa vy dostanete do Európarlamentu, budete tam riešiť slovenské kauzy? Pozrite sa, v prvom rade budeme hájiť záujmy Slovenska v Bruseli, nie záujmy Bruselu na Slovensku. Čiže prioritne budeme určite riešiť veci týkajúce sa Slovenska a medzi inými aj napríklad tie problémy spôsobené s agrodotáciami, ktoré sú u nás, problémy týkajúce sa aj nejakých vecí, ktoré spomínal pán Štefane. Čiže určite chceme riešiť najmä slovenské veci, lebo opakujem ešte raz, ja kandidujem preto, naša strana ide do eurovolieb práve kvôli tomu, aby sme hájili záujmy Slovenska v Bruseli a nie naopak. Ak sa stanete europoslancom, vaša strana Sme rodina chce spolupracovať s Matteom Salvinim, ktorého v zahraničí, teda v Európe mnohí označujú za povedzme radikálneho pravičiara alebo takú krajnú pravicu za populistu. Je vám ideologicky blízky? Pozrite sa, tieto nálepky mu dávajú socialisti a liberáli. Hovoríte, že mnohí, ja zase môžem povedať, že väčšina tých obyvateľov Európskej únie naopak uznáva Matteo Salviniho, pretože je to človek, ktorý pred voľbami talianskými sľúbil, že vyrieši migráciu. A v podstate ju aj vyriešil. A ju aj vyriešil, pretože 12 mesiacov od nástupu do funkcie ten počet migrantov do Talianska z Afriky a Blízkeho východu je nižší o viac ako 90%. Ale to je zase aj tým, že poklesla tá migračná vlna, viete. Ale tá migračná vlna poklesla preto, že Matteo Salvini zavrel talianske prístavy a jednoducho tie lode tam nepúšťal. Ale ani v Srbsku, viete, nie je toľko migrantov, ako bolo v 2015. No pretože sa urobili opatrenia na srbsko-macedónskej hranici, čiže treba si trošku pozrieť, aká je realita. Jednoducho tie migračné vlny na Balkáne vďaka Maďarsku a ostatným krajinám, ktoré tam urobili tie opatrenia, zastavili tú vlnu a to isté máte aj v Taliansku, kde Matteo Salvini jednoducho začal tie lode vracať. Čiže dodržal, čo vlastne slúbil svojim voličom vo voľbách a musím povedať, že drží sa zdravého rozumu a pre nás je podstatné v politike, ak idem do volieb s niečím, ak niečo sľúbim ja tým voličom, tak je nesmierne dôležité, aby som to aj dodržal, pretože dnes bohužiaľ sme svedkami toho, že mnohí politici idú do volieb a kandidujú niekde, sľubujú hory doly, ale ako náhle sa tam dostanú, tak už z toho nič neplatí. Čiže aj kvôli tomu, že je to človek, ktorý keď niečo sľubí, tak to dodrží, tak aj kvôli tomu jednoducho sme nadviazali tú spoluprácu. On sľuboval napríklad aj prerozdeľovacie kvóty, teda trvá na tom. On hovorí, že
Taliansku vlastne Európa nepomohla, že sme zobrali málo migrantov. Ako sa budete vedieť dohodnúť s človekom, ktorý chce prerozdeľovacie kvóty? Pozrite sa, Matteo Salvini hovorí na jednej strane, že migrantov by sme mali deportovať a vrácať ich späť do krajín, odkiaľ prišli. Na druhej strane, do určitej miery máte pravdu a súvisí to s tým, že napríklad Emmanuel Macron vyzýva Taliansko, aby jednoducho otvorila tie prístavy, aby zobrala tých migrantov, postarala sa o nich. Ale na druhej strane Emmanuel Macron odmieta týchto istých migrantov prijať. Ja čiže Matteo Salvini kritizuje prístup okolitých krajín, ktoré hovoria, že Taliansko by malo prijatých migrantov, ale sami nie sú ochotní týchto migrantov si zobrať, respektíve prerozdeliť. Čiže rozumiem tým postojom Mattea Salviniho. A ale myslím, čo bude presadzovať jeho strana v tom Europarlamente? Lebo vy ste teda proti migračným kvótam, on je za, a keď budete v jednej frakcii, ako sa budete vedieť dohodnúť? Pozrite sa, my sme vstúpili do Hnutia národov a slobody, ktorého spoluzakladateľom je práve Matteo Salvini. Toto hnutie je iniciátorom vytvorenia veľkej aliancie, kde budú reformisti, kde bude priama demokracia, kde bude Hnutie národov a slobody. Je tam veľmi veľa zoskupení, to znamená, bude určite nejaký dialog, určite sa budú špecifikovať nejaké postoje aj v týchto otázkach, čiže Matteo Salvini nie je jediný v rámci novovznikajúcej frakcie, čiže tam určite budú dôležité. Lídrom, takže formuje sa to okolo je neho. Jedným z lídrom, to znamená, určite sa tam budú tie názory ešte formovať. On napríklad má aj také vyjadrenie o Vladimirovi Putinovi, že ho obdivuje, viackrát to zopakoval. Pán Štefanec, ako sa pozeráte na to vy? Pozerám sa na to s obavami, pretože naozaj tá politika, tak ako ste sa pýtali, v Taliansku je rozporuplná a čo ma tiež znepokojuje je vývoj eurozóny a vidíme, že v Taliansku naozaj nie celkom zodpovedne hospodária, aj keď je pravdou, že po intervenciách zo strany európskych inštitúcií tam nastal posun a cúvli späť a dali zapravdu európskym inštitúciám. Čo je ale dôležité je, aby sme Slovensko budovali v Európe, sme za silné Slovensko v Európe a Európa bola postavená na kresťanských základoch. Európska únia je projekt kresťanských demokratov. Kresťanskí demokrati sú aj najrozhodujúcejšou frakciou v súčasnosti a veríme, že tomu tak bude aj do budúcna. Teda my sa hlásime k odkazu Schumana, k odkazu Adenauera a v súčasnosti je našim kandidátom do volieb, spoločným kandidátom kresťanských demokratov v celej únii pán Manfred Weber. Takže veríme, že naša politika zodpovednosti pomoci malým podnikateľom, pomoci tým, ktorí to potrebujú najslabším, zastane sa malých farmárov, podpory rodiny, rodinného podnikania, že sa presadí a že kresťanskí demokrati budú úspešní. Na týchto kresťanských demokratov sa chcem opýtať, pretože to je frakcia, v ktorej je aj Angela Merkelová, alebo to je jej strana, aj Viktor Orbán, ktorý tam má teraz pozastavené členstvo. Nerozpadne sa tá frakcia po nasledujúcich voľbách? Neprejde Viktor Orbán napríklad k pánovi Salvinimu a k pánovi Pčolinskému? To je rozhodnutie aj Viktora Orbána, ale máte pravdu, že má pozastavené členstvo. Riešili sme to nedávno. Práve tá politika, ktorú robí Viktor Orbán, nie je zlučiteľná s našimi princípmi a preto bolo pozastavené dočasne členstvo Fidesu Viktora Orbána a bola vytvorená komisia, ktorá pol roka bude skúmať a príde s návrhom, čo ďalej. Či bude teda členstvo pozastavené ďalej, alebo môže byť vylúčený Fides s Viktorom Orbánom, alebo možno sa tá situácia upraví. Sú tieto eurovoľby podľa vás, prepáčte, aj o tom, že či vlastne títo, povedzme, krajná pravica získajú viac hlasov, oveľa viac, ako mali doteraz? Áno, súpoviem k tomu, ale poslednú vetu ešte chcem povedať, že my máme princípy, z ktorých nepustíme a kto sa nedrží tých princípov, tak samozrejme nemôže byť v našej kresťansko-demokratickej rodine. Čo sa týka volieb, áno, tieto voľby budú viac o súboji proeurópskych a extrémistických síl. Vidíme, že extrémisti rastú. Je to nielen prípad našej vlasti, je to prípad celej Európskej únie a preto budúce eurovoľby budú veľmi dôležité pre budúcnosť únie, ako bude únia vyzerať a skôr vidím, že to bude súboj proeurópskych síl voči extrémistom. Ja som stále optimista a verím, že tie proeurópske síly budú mať väčšinu, ale verím, že najmä uspeje kresťanská demokracia. Myslíte, páni, že by mala byť nejaké riešenie na európskej úrovni, ktoré by riešilo migráciu? No, jak môžem, tie riešenia sú. Tie riešenia práve presadzujeme. Aj to, čo bola diskusia
medzi vami pred chvíľočkou, to bolo výsledkom európskych riešení. Lepšia ochrana hraníc, readmisné dohody, vytvorenie Európskej pobrežnej a pohraničnej stráže, že vidíme, že naozaj migrácia klesla vplyvom riešení, ktoré sa presadzovali z európskej úrovne a ktoré presadila Európsky parlament. Ale čo ďalej? Čo ďalej s tým? Postupne dodržiavať túto politiku, čiže trvať na ochrane hraníc do Európskej únie, najmä do Schengenského priestoru, nemôže ísť nikto, kto nebude kontrolovaný, čiže kontrola biometrických údajov. Spomínal som readmisné dohody a samozrejme posilnená zodpovednosť ochrany hraníc. Primárne je tá zodpovednosť členského štátu kontrolovať Schengenskú hranicu, ale z európskej úrovne vieme tomu pomôcť práve vytvorením Európskej pohraničnej a pobrežnej stráže, ktorá išla až na úroveň 10 000 ľudí a ktorá má pomôcť krajinám, ktoré to nezvládajú. Tu, ak dovolíte, by som reagoval práve Angela Merkelová, ktorá je od kresťanských demokratov. Tak bola to práve ona, ktorá kritizovala napríklad Maďarsko za to, že nechcelo púšťať migrantov, pretože nemali doklady, mali falošné doklady, nevedeli dostatočne vysvetliť dôvody azylu. Čiže na jednej strane práve kresťanskí demokrati, bohužiaľ, a teraz to nehovorím o vás, pán Štefanec, ale práve napríklad ľudia ako Angela Merkelová otvorili náruč, všetkých ich tu pozvali a keď zistili, že je s tým veľký problém a nevedia to, ako riešiť, tak jednoducho ideme s tým niečo robiť. Teraz súhlasím s tým, že tá spoločná politika v rámci Európskej únie voči migrácii by mala byť presne o tom, riešme problémy tam, kde vznikli. Musím si to predstavovať, že rieši problémy tam, kde vznikli. Mali by byť nejaké jednotky európske, napríklad poviem, v Líbii, alebo no, ako to, pozrite sa, ve tých návrhov už bolo niekoľko, vytvoriť tzv. Hotspoty, pomôcť tým ľuďom, dajme tomu, na pobreží Líbie, odkiaľ tie lode idú, pomôcť tým ľuďom v Sýrii, lebo je naozaj z mojej strany je to schizofrenia, že Británia a Francúzsko zbombardovali Líbiu. Jednoducho tá krajina je v totálnom chaose momentálne a to isté Francúzsko dnes kričí, že mali by sme sa o nich postarať. No tak na jednej strane spôsobia problém, na druhej strane ho idú riešiť, čiže príde mi to trošku sestra. Ale ten problém nie je len v Líbii, ten problém nie je len v Líbii, je aj v Sýrii, kde takisto britské a americké lietadla bombardovali Sýriu. Áno, to už bolo po konflikte, ale zbytočne sa baviť o tom, že ako to začalo, lebo to už v tejto chvíli nemá zmysel. Teraz by sme sa mali sústrediť práve na to, aby sme tento problém vyriešili. A tento problém by sme mali riešiť práve, ja neviem, posilnením Frontexu personálne, finančne. Mali by sme naozaj chrániť tie schengenské hranice. Európska únia o tom rozhodovať, akým spôsobom sa bude riešiť migrácia? No určite áno, lebo tak sme súčasťou Európskej únie, tak tie spoločné ciele by mali byť rovnaké. Vidíme tu ale, že tie názory boli rôzne v západnej Európe. De facto Francúzsko a Nemecko malo nejaký pohľad a práve stredná a východná Európa, vrátane balkánskych krajín, mali odlišný pohľad na riešenie migrácie. Práve stredná Európa, napríklad to Maďarsko, celý čas hovorili, že nebudú tu púšťať migrantov, pretože nemajú platné pasy, nemajú platné doklady, alebo ich nemali vôbec. A jednoducho robili to, že dodržiavali ochranu schengenských hraníc, za čo ich práve Angela Merkelová kritizovala. Čiže to mi príde trošku sestru. Aby som sa vyjadril. Áno, v sekundu. Ešte jedna vec, že podľa vás potrebujeme legálnu migráciu, potrebujeme tých ľudí, aby sem prišli nejakou legálnou cestou? Pozrite sa, tá migrácia je tu historicky tisíce rokov, čiže nie je to nič nové, ale mali by sme naozaj chrániť naše hranice, mali by sme chrániť naše tradície a mali by sme chrániť prácu primárne pre obyvateľov Európskej únie. Ak niekto dnes hovorí, že Európska únia starne a potrebuje tých migrantov, tak my zase hovoríme, podporme rodinnú politiku, podporme obyvateľov Európskej únie, podporme členské krajiny v tom, aby tie rodiny sa mohli rozvíjať, aby tie rodiny sa mohli rozširovať, aby mali právo na bývanie, aby mali jednoducho tie podmienky, aby sme neboli nútení tu dovážať migrantov, pretože máme nedostatok pracovnej sily. Čiže to mi príde trošku chore. No, chcel by som reagovať na to, čo povedal pán kolega Pčolinský a som rád, že podporuje naše riešenia, pretože chcem opäť zdôrazniť, že riešenia ochrany hraníc a urobenia poriadku v tom chaose, ktorý nikto nechce, aby sa opakoval z roku 2015, tak sú predovšetkým riešenia Európskej ľudovej strany kresťanských demokratov. Ale ten problém ste spôsobili práve vy, Európska ľudová strana, konkrétne Angela Merkelová. To nie je pravda. Keď sa pozriete, pán Pčolinský, do Nemecka, keď sa pozriete do Nemecka,
Nemecko je bezpečnou krajinou a oni svoju situáciu zvládli. Je to tak, ja tam chodím každý mesiac. Ja tam chodím každý mesiac a môžete sa povedať. Ja viem, že vy radi vyrábate nepriateľov a radi vyrábate nejakú hmlu, ale realita je taká, že Nemecko to zvládlo. Používame realita zdravý je rozum. Ten zdravý rozum ide predovšetkým z našej strany a v tom, čo hovoríte vy... A kde je zdravý rozum v tom, že najprv urobíte ja by som dohovoril, Nemecku, jak chcete, a potom ho idete riešiť? Ak chcete diskutovať, tak sa musíme počúvať. A ja chcem dohovoriť, že lepšia ochrana hraníc a práve readmisné dohody, posilnenie pohraničnej a pobrežnej stráže, to sú návrhy, ktoré sme presadili my, kresťanskí demokrati, a som rád, že ich podporujete. Rodinná politika je takisto naše DNA, rodinná politika, malé podnikanie, to sú politiky, ktoré my presadzujeme. Ja vítam, že sa k ním prihlasujete. Ale treba povedať ešte jedno, keď hovoríme o migrácii, okrem týchto obranných opatrení, čo je dôležité a čo vždy presadzujeme, je, že konečné rozdeľovanie, kto príde alebo nepríde do krajiny, je na národnej úrovni. Keď máme riešiť migráciu ako takú, samozrejme, že si nepomôžeme v jednotlivých krajinách a musíme prijímať spoločné riešenia, spoločnú ochranu hraníc. Ale napríklad nechce tie spoločné riešenia. Slovensko povedalo, že nepríjme žiadnych migrantov, Maďarsko žiadnych migrantov. To je pravda, aké potom spoločné riešenie môže byť? Spoločné riešenia sú v tej ochrane hraníc, ale niekedy tento problém naozaj zveličujeme. Viete, koľko máme azylantov za minulý rok? Koľko ľudí dostalo azyl na Slovensku? Vieme, že veľmi málo. 5 ľudí. Takže my z toho robíme problém. Ja viem, že niekto z toho rád robí problém, ktorý neexistuje. Podľa vás ale... už to nie je téma. Už to nie je rok 2015, už migrácia by nemala byť hlavná téma v Európskej únii. Presne tak, lebo sa podarilo vyriešiť práve európskymi riešeniami. A práve našimi riešeniami sa podarilo túto tému vyriešiť. A samozrejme, my sme radi, že sa nebude opakovať tento chaos a musíme sa pozerať, čo budeme robiť do budúcna. Viem, že niekto rieši to, čo neexistuje, ale skôr tá podstata v súčasnosti, ktorú treba riešiť, je zlepšovať život ľudí, zlepšovať život rodinám, priniesť viac práce do regiónov, znižovať regionálne rozdiely a robiť praktickú politiku. Tak pani, ja mám ešte jednu tému. Ešte na to zareagujem veľmi krátko. Ešte na to veľmi krátko zareagujem. Musím zopakovať, že práve Angela Merkelová spôsobila tento problém, ktorý teraz Európska únia ide riešiť a pán Štefanec sa hrdí, že oni prinášajú to riešenia, ale zabudne povedať, že oni sú tí, ktorí ten problém spôsobili. A pokiaľ ide o Slovensko, pokiaľ ide o Slovenskú republiku, hlupák sa učí na chybách iných. Hlupák sa učí na vlastných chybách, múdry sa učí na chybách iných. Chvála Bohu, Slovenská republika a Stredná Európa sa poučili z chýb, ktoré urobila Západná Európa, Francúzsko a Nemecko a ďalšie krajiny. A chvála Bohu, dnes nemusíme riešiť tento problém. Dobre, poďme ďalej. Prebačte, už túto tému musíme naozaj ukončiť. Musím povedať základnú vec, že problém nebol spôsobený niekým, kto je vnútri Európy. Problém bol spôsobený tým, že niekto si neplnil základnú funkciu ochrany hraníc. Dobre, páni, naozaj posúďme sa ďalej. Ale týchto ľudí Angela Merkelová kritizovala, že chránia svoje hranice. To je schizofrenia. Pán Čolský, európskom kresťanskí rozpočte, demokrati presadili lepšiu ochranu hraníc. V európskom rozpočte je návrh, že by krajiny, ktoré nedodržiavajú pravidlá demokracie a právneho štátu, napríklad Maďarsko a Poľsko, o tom sa najčastejšie hovorí, mali mať pozastavené eurofondy. Ste za alebo proti? Európska únia je založená na dodržiavaní pravidiel. Ak niekto príde do klubu, tak nemôže samozrejme hovoriť niečo iné a konať iným spôsobom. Takže som za to, aby sme kontrolovali dodržiavanie pravidiel. Nie som ale za finančné postihy. Som za to, aby tieto krajiny, ktoré nedodržiavajú pravidlá, zneužívajú eurofondy, zatvárajú univerzity, idú proti médiám a jednoducho je v nich neporiadok. Čo by sa s nimi malo robiť? No, robiť sa musí to, čo je v našich kompetenciách. Máme kompetencie, že európske inštitúcie sú strážcami dodržiavania právneho poriadku a máme momentálne stav, že môžu zobrať im hlasovacie práva. Toto by sa malo robiť. Ja som za tento postup v prípade, že krajiny pravidlá nedodržiavajú. V tejto chvíli, viete, keď hovoríte, že už sa tam zatvárajú univerzity, už tam prakticky nie sú slobodné médiá, či už nie je neskoro teraz robiť niečo takéto? Európske inštitúcie konali, veď mnohé opatrenia voči Maďarsku, vieme, že hovoríme voči Maďarsku, mnohé opatrenia sú otvorené a od roku 2011 išlo niekoľko opatrení a toto už je len vyvrcholenie aktivácie článku 7 s návrhom na pozastavenie práv, aj keď vieme, že to nie je jednoduché. Zjavne to nepomohlo. No,
Vidíte, ideme ďalej, robíme ďalšie kroky, pozastavenie členstva vládnej strane a tak ďalej a tak ďalej. Ale treba povedať, že v tomto prípade nehážme všetkých do jedného vreca. Napríklad často máme tendenciu hovoriť, že Poľsko a Maďarsko sú zlí. Nie je tomu tak. Napríklad poľská vláda, ktorá je mnohé vyčítané, veľa vecí upravila. A to je práve ten dôležitý proces, ten proces nátlaku na krajiny, aby dodržiavali pravidlá. A musím povedať, že v Poľsku sa to mení k lepšiemu. Poľská vláda zmenila mnohé zákony aj pod vplyvom pána prezidenta Dudu. A poľská vláda komunikuje na rozdiel od Maďarska. Takže tieto prípady naozaj sú iné, aj keď podstata je rovnaká nedodržiavanie práva. Ale je dôležité, aby sme hľadali riešenia práve v tomto dialogu. Pán Čolinský, skúste reagovať. Hovoríme tu o dodržiavaní pravidiel, ale máme tu taký dvojaký meter. A ten dvojaký meter spočíva v tom, že na jednej strane tu máme veľké krajiny, ktoré nemusia dodržiavať pravidlá, a na druhej strane tu máme malé krajiny, ktoré musia dodržiavať pravidlá. Zoberte si rozpočet Francúzska. Tak oni nemusia plniť maastrichtské kritériá, nikto nič, každý je ticho, ale tie menšie krajiny za to sekáme. Na druhej strane tu máme sankcie voči Rusku. Tak dodržiavajú všetky krajiny sankcie voči Rusku. Veď len teraz nemecký minister hospodárstva bol otvárať novú automobilku Mercedesu v Rusku. Tak povedzte mi, pre jedných to platí, pre druhých to neplatí. Nemecko a Francúzsko si môžu dovoliť nedodržiavať pravidlá, ale ideme trestať napríklad Poľsko a Maďarsko. Hovorili sme o pravidlách pre demokraciu a právny štát. Čiže ak hovoríme všeobecne o všetkých pravidlách, nemôžeme si vyberať pravidlá, že tieto nám vyhovujú, tieto nám nevyhovujú, že tieto budeme akceptovať, tieto nebudeme. Jednoducho Európska únia by mala byť o tom, že pravidlá platia pre každého alebo pre nikoho. V takom prípade mala by mať Európska únia kompetenciu zastaviť eurofondy komukoľvek, kto porušuje tie spoločné pravidlá? Pozrite sa, nejaké sankcie, nejaké konsekvencie môžu z toho vyplývať, ale vydierať, lebo toto je z môjho pohľadu vydieranie, vydierať krajiny tým, že ak nebudete robiť toto, tak vám nedáme peniaze, nie je práve najlepšia cesta. Sú na to aj iné mechanizmy, treba priviesť týchto ľudí k dialogu, musia diskutovať a jednoducho musia prísť nejakému kompromisu, ale vydierať ich týmto, že ak nebudete dodržiavať toto a toto, na druhej strane sú krajiny, ktoré pravidlá nemusia dodržiavať, tak nedostanete peniaze. Toto mi príde veľmi nešťastné riešenie. Za diskusiu ďakujem pánovi Petrovi Čolinskému zo Sme rodina a pánovi ďakujem Ivanovi pekne. Štefancovi, kandidátovi za KDH. My sa vidíme ďakujem a počujeme pekne pri ďalších diskusiách. Dovidenia. Dovidenia.